sa voláš? Máš vyzlečené nohavice? No, ešte nie. Ešte nie, tak si vyzleč. Mhm. Lebo ja som No. nahá. Ty si úplne nahá? Áno. Čo robíš? Ležíš na postielke? Áno, ležím na posteli a... Láska si môžete no? Áno, hovor mi, ako by si ma robil. Lízal by si ma. Prosím? Chytal by si ma. Nerozumiem ťa. Či by si ma chytal? Kde by si ma chytal? Skôr by som sa ti povedal s prsiami. Aké máš veľké prsia? Ja mám 2. 2. Tak by to s ním krásne pohral, začal by som ti lízať bradavky. Sať ich. A pomaličky by som postupoval. Chceš to počuť, aká som roztečená? Prosím? Chceš počuť, aká som roztečená? Áno, strašne. Chcem ťa počuť.